Gol, però. Ma manca. Gol. To je ono. Poď, to je ono. Poď. Pekne ideš, poď. To je ono. Poď. Poď, ešte kúsok. Poď. To nič. Dobre, poď. Poď a pomaly. Kľudne vydýchaj. Kľudne, pero. Kľudne, poď noha. Nič, to nič. Sústreď sa. Poď, noha. Poď. Poď, to je ono. Poď, Feri, poď. Poď, to je ono. Pekne. Poď, pekne. Základ. To je ono. Poď, pekne ideš, poď. Držím pred sebou, poď, zaber. To je ono. Zaber, nechaj sa vysieť. Poď, pekne, poď. Zaber. Hanoj. To je ono, pekne. Poď, dýchaj. Vydýchaj. Dýchaj. Poď, Feri, poď. Zaber. To je ono. Pekne ideš, to je ono. Poď. Nevadíš to vyzerá, to točíš. Poď, dýchaj. Poď, pred sebou. Tak, výborné. Pekne ideš. Zaber. Poď. Píhaj, hodím mu, to dám. Poď, to je ono. Poď. A vydýchaj. Vydýchaj kľudne, predýchaj, Feri. To nič, pekne ideš. Poď, Feri, pekne. Pekne ideš, to je ono, poď. Poď, poriadne, zaber. Mlaj ťahy, poď. Poď, to je ono. Zaber. Poď. Zaber, Fero. Poriadne. Pekne, poď. Poď, Feri. Pekne ideš, pekne. Poď, pekne. Poď ešte nohu. Poď. Dobre, poď. Zaber. Poď a búkaj, nezdávaj sa. Pekne ideš, poď. Zaber. Zaber, poď. Zaber. Poď, to je ono. Drž si tempo. Poď ešte, poď. Poď, ideš rýchlo, drž si tempo. Poď. Poď, a nech to lieta. Poď. Poď, hop. Zaber. Jeden. Poď ešte, poď. Dva. Poď, už som dva. Tri. To je ono. Štyri, poď. Pekne, poď. Poď. To je ono. Hoď, jeden. To je ono, poď. Zaber. Ťahaj. Poď, zaber. Poď. Zaber. Tri. Zaber. Poď ešte jedna. Poď, zaber. Zaber. Poď, sa opri do toho. A ideme, dobre. Pekne, poď, pekne, poď, nechaj. Poď. Poď a vydýchaj. Máš korabiny na vrchu. A do spodu stejte sa na vrchu. Nemusí ísť pozadu, ale... Poď, to je ono. Pekne ideš. Poď iba. To je ono. Poď. Pekne ideš, Harry, poď. A po dvoch. Drž sa za vrátia. Poď, zaber. To je ono. Pekne ideš. Poď. Pekne ideš, poď, dobehni to. Poď. To je ono. Zaber. Poď. Zaber hore. Ešte jedno. Poď, pekne ideš. Dlhé ťahy, Fero. Dlhé ťahy. Dlhé. To je ono. Poriadne dlhé ťahy. Poď, Feri. Zaber.
Poď! Lehe ťahy, zabieraj, poď! To je ono! Poď, Fero! Poď! Dlhé, poriadne dlhé. Pekne ideš, poď! Pekne. To je ono. Poď. Poď, už máš hore, dva. To je ono, pekne. Jedna. Poď. Ešte raz potiahni a ber si ju do rúk. Ber si ju do rúk, ber si ju do rúk. Poď, Fero, poď. Odopni, pekne, odopni. Do jednej ruky. Do jednej ruky, obidve. Do jednej ruky, aby si sa chytal za bradlia. Kľudne, pomáli. Do jednej ruky, aby si sa chytal za bradlia. Poď a poď. Poď, to je ono. Poď, zabe, zabe, zabe. To je tempo, poď. Zabe, tie sú zlomu, poď si jedna, poď. Poď. Pekne ideš, poď. Poď, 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 poď. To je ono. Poď, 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 zabe, zabe, zabe. Už je poľku, poď. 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 To je ono, bacha. Poď, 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 poď. Poď, to je ono. Zaber. Polož na podložku. Poď, Feri, poď. Dobre. Dobre. Pekne. Potom na zienko. Poď sa, neviem, musíš. Dobre, pekne. Píča, prejba na stene. Dobre. Výborné, výborné. Paráda, nie je dlhšia. Uložíme to. Paráda. Výborne, Feri. Je rukavicu. Rukavicu si daj dole. Dávaj, pojď. Ja cítim prsty. Ani ja si cíti v pohode. Pekne, Feri. Trocha vydýchaj, pojeme do tepla. Koleno v pohode. Do vnútra. No. Pekne, chlapec. Pekne si išiel. Čo trofej? Dobre si išiel. Na piču. Pekne, ja mám trofej. Daj mu fotku. Ja som v bagete. Hej. Hej. Hot dog. Poď, poď, poď. To je do tepla. Dobre, Feri, poď sa schovať do tepla. Poď. Poď. Thank you.